N. Banská Bystrica. Takže dali 3 bodky, keď Bystri a a len 2 bodky mali dať, nie? Keby toto bol jediný nedostatok tohto čuda, no, je malá oblačnosť, to je pravda, 24 stupňov. Je 4. september, všetko dobré Rozáliám, keď pozerajú Rozálie, lebo dneska majú meniny Rozálie, takže róžiky, rózky, všetko dobré. 0 mailov, 0 tohto, ale toto čudo, čo som ja zase dostal od Miňa Staníka do dočasného užívania a skúšania a skúšobnej lehoty, tak toto, čo vám poviem, čo vymysleli. Pamätáte si voľakedy ako chlapi mali jedno jediné, že jedným jediným sa chválili, že ktorý ho má čím menší, tým je väčší frajer, to boli mobilné telefóny. No, prešlo to s tým mobilov, prešlo to aj na tieto čudá, hej. To nedávno sme tu mali to krásne rubínovo sfarbené HPčko, Pavilion, 6 gigové ramkové čudo, hej, 750 gigové HDDčko. Toto je trošku menšie, samozrejme, čím máte čosi menšie, tým menej sa vám do toho zmestí, hej. Či už hovoríme o súdoch, o fľaškách, o čomkoľvek, hej. Viac sa zmestí do 5-litrového demižona ako 7-decovej fľaše. O kvalite to už by som niekedy máte v súde patok a v dvojdecom pohári máte skvost. Niečo medzi tým HPčkom Pavilionom a týmto. Tak jasné, že toto nemá 6 gigovú ramku, má to len 1 gigovú ramku, aby som bol presný, 1,024. Znalci vedia, o čom hovorím, hej. Ale má to 32 gigové HDDčko a poviem vám, že Asus vymyslel Asus Transformer, ja vám poviem prečo Transformer, aj keď nemám ja rád tieto, bože, čo to naše deti vychovávajú na tých všelijakých tých, čo sa menia. Jasné, že sú jedni dobrí, jedni zlí, to ako v každej rozprávke musí byť, ale všetci sa menia z monštra, kadiaké a potom, že by tak pekne niekto si zobral knižku, čo Dobšinského alebo koho si, Boženu Nemcov a tak prečítal tým svojim deťom, svojim neopakovateľným rodičovským hlasom nejakú peknú rozprávku. Ale dobre, keď už sme pri tých Transformeroch, tak aj Asus neostal pozadu. No a Transformer sa volá toto Asusové čudo, ktoré je celokovové. Ono nie je to úplne najľahšie, hej? Nie je to najľahšie, ale dizajn má úžasný. Pozrite sa, ten lesk. Tým pádom aj tá kvalita je jednoznačná. Nie je to plast. Nie je to plast, ktorý nás obklopuje dennodenne od rána do večera, od večera do rána. Nie je to ten plast. Dobre, keď kaučuk, že od večera do rána nech nás sprevádza, ale plasty, to je, tak vymysleli celokovové čosi. No a prečo Transformer? Povedal som už, že nie som človek, ktorý bude hovoriť o parametroch. Tie základné som povedal, že to má 32 GB HDD, že to má gigovú ramku. Poviem vám potom na konci, prečo ma oslovil tento Transformer. Už len tým, že, pozrite sa, tu je taký, teraz taký detail urobíme. Kamera si sem na tento čudlíček, lebo čudlíčky sú, nie je to spisovné slovo, ja viem, ale spravíte, že takto a spravíte takto, hej, a máte úžasný tenulilinký, krásny tabletík, ktorý funguje doľava, doprava, máte tu 4 najnovšiu Jollybeam, či jak sa ten volá, ten Android do frase, ja si to nikdy neviem zapamätať. Máte tu aplikácií, koľko chcete, widgetov tu máte, koľko chcete, či widgetov, či jak sa to vyslovuje, ja ani to neviem. To aspoň je dôkazom toho, že nie som až taký frajer a macher v týchto IT-čkových záležitostiach, ale má to všetko, čo to má mať. Veľmi kvalitný, dokonca odolný, lebo to je sklíčko keramik. No, kde som zasťukol, počkajte. Aj, pondelok doma nebude. Aha, to nebudem, to je pravda, budem niekde úplne inde, ale idem domov. Ešte nejdem domov, len domov na tomto idem.
Má to plnohodnotnú klávesnicu. A teraz počúvajte bombu na záver. Takto. Stačí len urobiť. Predstavte si, mi to šlo predtým. Stačí urobiť cvak. Prečo mi to nejde? Vidíte, aký som babrák? To je preto, že sa tomu celému... Teraz mi zatlieskajte, nielen v divadle mi budú tlieskať, ale aj pri týchto čudách. A to som veru nikdy v živote netušil, že raz mi budú tlieskať. No dobre, nič som nepovedal. Takto, jak to vidíte. Takto celé, jak to vidíte. Tak to vydrží 10 hodín. 10 hodín bez nabíjačky, alebo napájačky, alebo ako to chcete. Ale pozor, teraz zasa čudlíček. Hej. No a takto. 18 hodín. Čo? No opak. Kamera mi hovorí, že opačne, že som si to nezapamätal. No vidíte, ja som vás len skúšal, že či ste boli na stránke Gigacomputeru a či ste si nalistovali tento Asus. Samozrejme, teraz si budete myslieť, ježiš, ten debil Vojtek, zase si to nevyskúšal poriadne. Nie, toto sme vás chceli trošku nachytať. Je to pravdou. Takto, keď to budete používať, tak tých 10 hodín bez nabitia, úplne v pohode. A keď ste leniví ťukať do klávesnice a ste konzervatívni a potrebujete ťukať do... Už aké to bolo rýchlejšie, čo teraz? No? A potrebujete ťukať do normálnej hardwareovej klávesnice, tak takto to vydrží 18 hodín bez jediného nabitia. To sme mali na vás prichystané, verte, úprimne to hovorím, tak ako všetko úprimne hovorím. Takže čo dodať? Dodať k tomu to, že ja mám tablet, s ktorým som veľmi spokojný. Trošku mi na tomto chýba, viete čo mi chýba na tomto? Ja vám poviem úprimne, že to nemá slot pre SIM kartu. Hej, pretože spoliehať sa stále na to, že potrebujete Wi-Fi niekde, neviem, no, alebo keď máte mobil a ísť potom cez tie prepojenia všelijaké, dá sa to riešiť aj týmto spôsobom, ale už to je trošku, už sa škriabete takto. Takže ja by som si to nekúpil, samozrejme by som si to nekúpil, lebo mám tablet celkom slušný, spoľahlivý a som s ním veľmi spokojný, ale ak by som to mal povedať, či odporúčam alebo nie, jednoznačne odporúčam. Jednoznačne odporúčam, lebo je to veľmi, ale naozaj veľmi kvalitné prevedenie. Aj tá výdrž baterky je úžasná. Naozaj ešte raz opakujem, že takto v kompaktnom stave 18 hodín nemusíte nabíjať pri plnej prevádzke a keď to oddelíte, tak 10 hodín vám to bez problémov bude fungovať, čo ja viem, no deťom, ale za tú cenu opäť buď dojdete do Gigacomputeru, do Bystrice, zistíte, za akú cenu sa to predáva, vyrazí vám dých, alebo si to kliknite na gigacomputer.sk, budete prekvapení naozaj tou cenou. A keď ho dostanete do ruky, už len to, že tá kvalita prevedenia tohto celého mini tableto noteboočíku vás chytí naozaj. Ja si ho nekúpim, už som povedal, že mám ho, ale odporúčam. Neviem, či práve pre decka 6-ročné, to netvrdím, ale aj vy, dospelí, si urobte radosť z takejto úžasnej, ale hlavne chcem povedať, veľmi kvalitnej hračky v úvodzovkách. Takže príďte do Gigacomputeru, neobanujete. Tak ako aj ja som tu bol 4. septembra, takže rozálie, majte sa krásne. A to viete, ako išli tí dvaja prváci do školy. A jeden drgne do druhého, hovorí, máš domácu? Mám. Tak nalej.